Ježiško, príjmam. Ako to tam vyzerá? Ja som na nimi kontaktor hlapací od teda stredu. Bam! Marek, to Minko, príjem. Marek, počúvam? Pokiaľ to viete pretlačiť, tak choďte smerom na Snake Stone. Príjem. Nevidím tam nikého. Nevidím, to je FPS meter toto. Všetci se zbranami. Toto vyzerá ako... Toto vyzerá ako opustený Míšo, ale není. Prasadá ešte väčšia. Prasadá ešte väčšia, ale hovorím to. Lebo oni jebnutí majú tri oné kolo na 3000 ľudí proste. No. Už natáčaš? Čo majú tri? Nie. Tri meráky na 2000 ľudí majú. Není ti tam proste 5 zbraní a tak a... Nie, koľko da by si to pripravil pre tým, kto je tam? Vtedy ja kúpa. Začia tam jeba baterky. No a čaká tam, čaká sa mi jeba jeba baterky a všetko proste vieš. Ukotíme. Shifting on by, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me. And I'm feeling good. We'll be right back.
I'm feeling good. Jo. Co? Daj trošku. To som nemeral ešte ani. Nikdy ináč. Môžem dať green gas do toho. Bude menej. Tak potom no. Keď ti tam nedám nie. Pač kvorč! Pač 12, jeden dole! Druhý dole príjem. O, mám. Dobrý deň. Dobrý deň. Predstavte sa nám. Čaute, volám sa Maťo. Práve sme na Border Vary 5, operácia Warhammer. A práve tu. Na hľadke. Ste vlastne na
opačnom koncu tábora, kde sú veľmi frekventované kontakty s nepriateľom. Takže kvázi to tu také, dá sa povedať voľno pre náš tým po dlhom dni. Dobrý deň, ja som Repak. Ako už kolega spomenul, sme na hliadke a momentálne večeriam. Pekný deň. Povedz sa, či voláš? MJ. Marfo. Sme na Bordervári, ako povedali. A momentálne počúvam les, aby som počul, či niekto príde alebo nepríde. To je moja aktivita na ďalšie 4 hodiny. Počúvať les. Asi tak. Povedz nám pár slov, pocitov z dneška. Už som si dneska nevystrojila. Daňka už. Pohne sa vedľa, že mi sa vedľa. Čo aké na reportáže? Čo, všetko sa dokumentuje. Dojmy sú silné zatiaľ. A dojmy to včerajšie večera, keď prichádzal traktor. Hlavne, že už one odzneli. To je najlepšie. Ráno mi nebolo všetko jedno, toto hlava jak melón, nafúčaný. Fúha. Už je fajn, dáme prechádzky dojmy. Za tým stromom je. Hit! Pas.
Už není.